Ideme tam. A čo nás tam bude čakať nové? Sorry, že také lagy sú. A máme tu 7 megaboxov, takže si ich poďme otvoriť. Počkať chvíľu. Sa načítava. Ako načítava sa. Dobre. Otvárame. 3, 2, 1. Poď. 45 coinov, 150 dix playerov, 62 blingov, gemy, playerikonka. Také zlé. Čo na to bude svietiť? 3 gemy. Poď, otvárame. Pri dvojke svietilo. Yes, máme skin. Ja som už jedného dostal, ale... Tá spin a ďalšie. Otvárame. Gemy. Skin. Kámo, na Jaxi skin. Svieti ďalšie, svieti. Na Colta nejaký skin. Dobre. Tak toto je dobré. Wow. Otváram ďalší megabox. 200 kámo. Bo dobrý megabox celkom. 14, 13, 12, 13. Svieti. Na Rika mi spadol skin. Ja si ho equipnem. Kámo, mne padol jaký bombový skin. Na Rika mi spadol veľa jakých skinov. Otváram ďalšie megaboxy. Dobre. Koľko jak veľa veci mi popadalo. Čakajte, máme 21. Dáme nejaké upgrady. Aby som si upgrade do nového brawlera Edgara. Tak. Som mám na 6 Ginu. To je tiež nový brawler. Počkajte, tak. Máme všetko. A dáme si nejakú hru. OK, hráme. Tam je pán Gas. Zomrel, počkaj. Skúsime aj nového Rika, skúsime, čo nám padol. Dobre, ideme sa tam pozrieť. Dobre, skákame. Skačeme. Čo sa deje? Nie, umrel som. Nechod tam, volej. Nechod tam. Vidíš? Som to vravel. Tak som vám slúbil. Skúsime si zahrať za neho. Kámoško, to je aký dobrý skin. No, idem to hneď vyskúšať. To bude taký dobrý skin, tak sa teším na neho. Tak dávajte aj lajky, aj toto všetko, aby sme si to mohli vyskúšať. Prehráme. To dávam 500. Ale je to fakt pekný skin. Tam bol, ježiš ma nenájde. Však sa skrý. Jedna minus.
Chcete, aby som ho pušol? Chcete fakt, aby som ho pušol? Chcete to fakt? Dobre, pušem ho. Ďalší duo showdown. Kde sú? Kamo, on je fakt dobrý. Keď vám padol, tak ste frajeri. Ten Rico skin. Neviem, že koľko stal, ale je to bombové. Tam vidno poklad. Tu ich vidno. Som skúsil použiť. Dobrý brok. Skúsim jednu. A poď, Jax, bang. Tak som ju dobre zabil. Dobrý kill. Máme 9. Ty, nejaký dobrý. Máme superér. Dokúkaj dokonca, že jak ho púšem. Tak, ideme na to. Padol mi Panda Nita skin, kámo. Poďme sa pozrieť, kámo. Dneska máme nejaké dobré šťastie. Tak môžeme dneska skúsiť si s nimi zahrať. Kde mám Nitu? Vidíte? Kámo, mám už aj tento skin, testujeme, aj tento. Tak by som skúsil tento nový. Poďme skúsiť to. Ten skin je fakt akože dobrý. Sorry, že ten push asi nedáme dneska, lebo preto ho nedáme, lebo nestíhame. Máme tu nové skiny. Chceme, aby sme si ho aj vyskúšať ešte na Bua. Skin. Kámo, to je jaké. Dobre, mám nejaké šťastie na Nitu. A minule mi aj spadlo na tohoto, jak sa volá. Na Bua. Vidíte, ja som vám to hovoril, že ja mám také podobné dva skiny. Viking Bull a jak sa volá tento. Mám dva skiny. Ak sa vám toto videjko páčilo, tak mi daj like a odber a čus.